Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Lekrošet Monique a dnes tu mám pre vás takýchto roztomilých svietiacich duchov. Svietiacich pretože som použila do nich takéto kahančeky, čiže oni sú vnútri takto duté, vložím do nich kahanček a potom je to krásna taká jesenná dekorácia. Čo sa týka týchto duchov, kahanček je klasický, ktorý kúpite v hoci ktorej, čiže v priemere nejaké 4 cm. Čo sa týka duchov, idem od oblúčika k oblúčiku. Ono je to ťažko, má to nejakých 7 cm. Výška aj s oblúčikom je takisto nejakých 7 cm. Čiže toto je veľkosť. No a čo budeme potrebovať? Takže budeme potrebovať priadzu. Hociakú bielu priadzu, toto je akrylová priadza. Čo sa týka hrúbky, hrúbka je 3 light alebo DK double knit, čiže hociakú o rovnakej hrúbke. K tomu použijem 3,5 mm háčik. Ďalej budeme potrebovať očka. Dve, tie približne o veľkosti, keď to takto dám, to bude až 5 až 6 mm. Čiže dve očka, klasicky nožnice, nejakú ihlu na zapracovanie, značkovač a nejakú čiernu niťku s ihlou na vyšitie vlastne tých ústočiek. Myslím, že ak toto všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik. Ak by ste použili hrubšiu priadzu, zoberte si aj hrubší háčik, tým pádom celá tá vlastne ten svietiaci duch bude väčší. Takže urobíme si magický kruh. A do tohto magického kruhu urobíme 8 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kruh zatiahneme. Do posledného očka vkladám značkovač, kvôli tomu, že budeme robiť v pokračujúcich, vlastne budeme robiť do koliečka, nebudeme spájať a ukončovať riadky. Takže prvý riadok máme hotový, ideme na druhý riadok. Do prvého krátkeho stĺpika urobíme 2 krátke stĺpiky. 1 a ešte 1. A do každého vlastne očka budeme robiť po 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A takto si prejdeme celý riadok. Robíme do každého očka po 2 krátke stĺpiky. A v tomto druhom riadku budeme mať na konci 16 očiek. 1, 2. 1, 2. 1, 2 a takisto aj do posledného. 1, 2. Nezabudnime vrátiť naspäť značkovač. Máme druhý riadok hotový, máme 16 očiek. Ideme na tretí riadok a budeme robiť do ďalšieho očka krátky stĺpik a do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A budeme striedať 1 krátky stĺpik do ďalšieho očka a 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka. A znovu 1 krátky stĺpik do ďalšieho očka a 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka. 1, 2. A takto si prejdeme celý riadok. 1 a 1, 2.
do posledného idú 2, 1, 2. Takže máme tretí riadok hotový. V tomto riadku máme 24 očiek. Tu máme tretí riadok, štvrtý riadok. V štvrtom riadku budeme robiť iba po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, čiže urobíme v tomto štvrtom riadku 24 krátkych stĺpikov. Takže ideme 1, 2, 3, 4, 5. No a do posledného očka krátky stĺpik. Takže máme štvrtý riadok hotový, máme 24 očiek. No a teraz v ďalšom, v 5. riadku urobíme ešte prídavku, čiže pridáme a urobíme do nasledujúcich dvoch očiek po jednom krátkom stĺpiku, čiže ideme 1, 1 a do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A znovu do ďalších dvoch očiek po jednom, 1, 1 a do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A takto pokračujeme ďalej. 1, 1 a 2. 1, 2. Takže pokračujeme a vidíme sa na konci. No, posledný krát 1, 1 a do posledného očka 2, 1, 2. Takže máme 5. riadok hotový, máme 32 očiek. Ďalej už nebudeme pridávať, budeme háčkovať len dokola a budeme háčkovať riadok 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Čiže ešte ďalších 10 riadkov po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Takže pokračujeme ďalej dokola. Urobíme ešte 10 riadkov po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. A vidíme sa teda na konci 15. riadka. Takže pokračujeme. No a pozor, prišli sme na koniec. Keď to takto pozriem, takže idem zrátať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 riadkov mám hotových. Tu do tohto posledného očka, kde máme značkovač, urobíme pevné očko. Čiže do ňoho ide pevné očko. No a teraz si urobíme tento ozdobný kraj, tu čo máme, tieto oblúčiky. A to tak, že jedno očko preskočíme, do ďalšieho očka urobíme 5 dlhých stĺpikov. Takže ideme 1, 2, 3, 4, 5. Jedno očko preskočíme, do ďalšieho očka pevné očko. A znovu očko preskočíme, do ďalšieho očka 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. Očko preskočíme a do ďalšieho očka pevné očko. A takýmto spôsobom si to celé obháčkujeme dokola. Čiže vytvoríme si takéto oblúčiky. 2, 3, 4, 5. Očko preskočím, pevné očko. Znovu očko preskočím, 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. A prišli sme na koniec, očko preskočíme a tam, kde sme mali pevné očko, kde sme to akože posledné očko, kde bolo. Čiže urobíme len pevné očko. Ukončíme. Pozašívame konce. Keď
keď sa na to pozriete, ono môžete tento praktický tvar použiť v rôznych farbách a môžete mať aj ako peknú vianočnú dekoráciu, ako zvonček na stromček. Čiže kľudne si to môžete porobiť aj v iných farbách a môžete mať ozdobu na stromček, ale my ideme pokračovať ďalej. My si urobíme tohto nášho svetielkujúceho ducha. Takže ukončím, pozašívam konce. Takže základ mám hotový. Takto mi to vyzerá. Ideme si pridať očka. Kde budeme dávať očka? Ja keď sa na to pozriem, tu mám, kde sme dávali tie oblúčiky a potom máme 1, 2, 3, 4 riadok. Čiže tu sme mali oblúčiky, 1, 2, 3, 4. riadok. Môžete si ich dať aj nižšie, vyššie ako chcete. A ja som dávala 1, 2, 3, 4 som mala medzi tým. Poďme skúsiť 1, 2, 3. Tak. Môže byť. Čiže zase môžete si prispôsobiť. Zafixujem, nech mi nevypadnú. Keď chcete, môžete si ich aj opáliť, ako sme robili pri iných hráčkach. Opálite, zatlačíte, ale v tomto prípade netreba. No a ideme si ešte spraviť pusu. Ja použijem obyčajnú niť na šitie, môžete použiť aj priadzu. Tiež nejakú akrylovú hrubšiu priadzu. Ja toto dám štvormo, aby mi to bolo vidieť. Takže dávam 2 a 2, čiže štvormo ju dávam. No úplne jednoducho, len také véčko spravíme medzi očkami. Či už dáte vyššie, nižšie, a je na vás. Že mi to zmizlo, tak musím viackrát. Jedno, druhé. No, ešte dám z tejto strany, nech to peknejšie, nech to vidieť. No a ukončíme. Takže mám hotovo, mám ďalšieho svietiaceho ducha hotového. Čiže tu mám druhého, tu mám tretieho. Čiže mám ďalšieho. A toto sa musím potiahnuť ešte nitku. Si nevšimla, že mi tu trčí. No poď, schovaj sa. Takže mám aj tretieho. Takže máme hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý samozrejme vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania Le Crochet Monique neušlo.
Moju prácu nájdete aj na Instagrame a aj na Facebooku. No a vidíme sa na budúce, kde si znovu niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!